Je to o tom, Pán Šimečko, že by ste si nemali robiť slandu, keď my hovoríme o veciach národných záujmov. Budete mať veľa rečí o vlastenectve a národovectve, lebo to vie každý, to nie je také. Ale veď vám klepocú ručky. Nie, dá sa to vôbec ešte? Samozrejme, že sa to dá, veď proces zona... Priestor, Pán prosím, Danko, s denníkom len si to Už vidím, že vás vysporiadajte klepe, na tak sa inej ukludnite. platforme. Pán Trasú Šimečka, sa vám ruky. Ak niečo chcete, tak nemôžete na niekoho neustále útočiť. Pán Danko, chceli ste reagovať? Ja samozrejme, no a som rád, že hovoríte vy práve o Sorošovi. Aj vy sa smejete zo Soroša. Čo vy sa smejete zo Soroša? No, Vám je smiešne pán zo Danko, Soroša? opäť Si vyzlí nerobte srandu zo Soroša. ktoré... To ja len definujem vety. Vy budete hovoriť o slušnosti a medzi riadkami do mňa frckať. A takto každého kriminalizujete na telefónky a vy sa budete tu takto smiať, že s tým nič nemáte. Kde minorita ružové a dúhové veci vešala na Pavla Orsáka Hviezdoslava. A diváci to vidia, ako sa správate. Napríklad pána Danka... Ste drzá. Ste neskutočne drzá. Nepovedal, ste trápni. Normálne ste trápni. No. Kde na to berete právo? Že my sme vo všetkom len zlí a hlúpi.